Medzi zbytočné výdavky podľa môjho otca patria večere v reštauráciách. On má vždy pocit, že sa dá aj nájsť sa dá hociak a dá sa aj lacnejšie a prečo míňať zbytočné peniaze. A rozhodol sa, že teda keď sme v Paríži, tak sa najeme tak, že si kúpime syry a bagety a paštety. Na čom by nebolo nič zlé. Ale on to teda celé priniesol do toho 5-hviezdičkového hotela, do toho apartmánu. Kde sme prišli a teraz vyložil tam tie sáčky z toho obchodného nejakého supermarché. Vytiahol tie bagety a vytiahol tie syry a tie paštety a zistil, že nemá nožík. A hovorí vtedy môjmu bratovi a hovorí, že Hugo, vieš čo, že choď dole a vypýtaj nožík. A Hugo, že no nehaj sa ani omylom, že proste takú hambu ja tu nariešiť nebudem, choď si sám. Tak samozrejme nie, Hugo, tak Vanda uteká, hovorím ani Bohovi, že ja proste nikam nožík pýtať nejdem, lebo som sa strašne hambila za to, že ja neviem, si nejdeme normálne do reštaurácie. Tak on samozrejme sa tiež hambil, aby niekam išiel a pýtal, tak sa vynašiel, otvoril peňaženku, vytiahol zlatú kreditnú kartu a natierali sme tie chleby a tie paštety zlatou kreditnú kartu. Nezabudnutelné zážitky, no. Na záver, omrvinky.